I believe I can fly. No, we're not flying. Svoj, že mi to zaspievaš aj na lane. I believe I can touch the sky. Step by step. Oh, môže byť. No, že spolu rozprestrieme krídla tam. No, áno. Super. Spievať o tom, jak z výšky sa dívam, keď visím nad útesom, ma asi úplne upokojovalo.